Wat gaat dit naam dus? Dinho? Melon. Dinho is op dat. Melon, bij mij is op die. Ik snap het niet. Ik heb geen... No ja nechcem tak, to by je vážne. Alebo mi potrebujete zaspievať. Čo by si nechcela? Čerešne budete červené. Keď sa na vás šuhajú, smeje od pôsky, rýchlo vyberajte čerešne. Čerešne sú zelé a blúzka pri úzka, nič vám nepomôže zelená a úzka. Na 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 na. Ani Anička, Anička.